Pandémia koronavírusu podrobuje skúškam všetky oblasti hospodárstva a azda najviac preverovaným je a bude automobilový priemysel. V apríli predaj aut poklesol v Európe o 80%. Bol to jeden z najhorších mesiacov v histórii a ekonómovia tvrdia, že taký prepad sme nezažili od druhej svetovej vojny. Zmení COVID-19 návyky spotrebiteľov, budú autá lacnejšie a otvorí súčasná kríza nové príležitosti pre niektoré firmy v autopriemysle. Aj to sú témy, o ktorých sa budem rozprávať s mojimi dnešnými hostiami, Vladimírom Ortom, výkonným riaditeľom United Automotive Group a Jurajom Šúhaňom, obchodným riaditeľom spoločnosti Avis a Payless. Páni, prajem vám pekný deň, vítajte v štúdiu Teatry. Dobrý deň. Rada som, že ste prišli a poďme hneď k téme. Vieme, že slovenské automobilky všetky už obnovili svoju výrobu, i keď nie v plnej prevádzke, ale predsa len obnovili. Napriek tomu oni a aj ekonomovia očakávajú prepad minimálne 20%, pretože predpokladajú zmenu v správaní sa spoločnosti. Povedzte, ako koronakríza môže zmeniť správanie sa zákazníkov? Na to správanie zákazníkov, či už spotrebiteľov alebo firiem, bude mať vplyv určite viacero faktorov. To správanie sa bude meniť. Bude sa jednak meniť na základe ponuky, ktorá bude na trhu. Tá ponuka bude obmedzená. Obmedzená bude vzhľadom na to, že po určitom lockdowne sa musí nakopnúť celý subdodávateľský reťazec. Tá fabrika, ktorá vyrába tie vozidlá, sa nezapína jednoducho stlačením nejakého gombíka, ale má vždy niekoľko fáz. Na základe toho to postupné nábehovanie prvej fázy, druhej fázy, tretej fázy znamená, že aj tá výroba niekoľkosmenná postupne nabieha. To môže mať veľký vplyv na to, že kedy a aké vozidlá budú dostupné, vzhľadom na to, že jednotliví výrobcovia majú svoj subdodávateľský reťazec rozložený po celom svete. Následná zmena správania môže dojsť potom, čo ten dopyt výrazne klesne. Výrazný pokles dopytu očakávam ja najmä z pohľadu ekonomického dopadu na ekonomiku a na kúpyschopnosť obyvateľstva, s tým, že ľudia oveľa viac začnú zvažovať, či si vozidlo kúpiť nové, alebo akým iným spôsobom sa budú prepravovať a podľa toho budú aj vymýšľať ten spôsob prepravy a obstarania nejakého prostriedku. Ja by som ešte kolegu doplnil. Globalizácia, expanzia kapitalizmu ako takého po celej planéte spôsobila vlastne globálnych dodávateľov a práve preto vlastne koronakríza nám ako prvá ukázala najväčší problém globalizácie, pretože v okamihu, či už koronavírus, alebo výbuch nejakej sopky, alebo nejaký iný vírus, alebo proste čokoľvek, čo by sa mohlo udiať, ovplyvňuje výrobu nejakého tovaru. Čiže tá globalizácia principiálne má svoje trhliny a práve preto v súčasnosti tie autá síce sú zapnuté tie automobilky a vyrábajú na nejaké množstvo, ktoré odhadujú, ale oni dneska nevedia, či tie náhradné diely dostanú v takom množstve, akom presne budú potrebovať. Čiže ono zdánlivo sa môže zdať, že všetko sa naspäť vráti do rovnakých kolejí, ale bohužiaľ to tak asi na 99,9% nebude. A je to veľmi podobné, ako si predstavte, že máte orchester, máte rôznych hráčov na rôzne nástroje a teraz si predstavte, že zosúladenie takéhoto orchestra nejaký čas trvá. Teraz jeden z nich zomrie, jeden ochorie, jeden odíde a idete ich nahradiť. No tak chvíľku to bude trvať a to chvíľku bude trvať podľa nás niekde medzi pol rokom až rokom v ideálnych podmienkach. Inak z Číny prichádzajú správy, že po uvoľnení opatrení vzrástol v tejto krajine dopyt po osobných automobiloch preto, lebo ľudia majú obavu cestovať hromadnou dopravou. Myslíte si, že také niečo nastane aj v Európe a možno aj na Slovensku? Myslím si, že treba sledovať globálny vlastne afekt toho, čo sa udialo. No, samozrejme, Ázia, Čína boli prvé krajiny, ktoré ten koronavírus zažili. Máme to v Spojených štátoch, máme to v Afrike, máme to v Južnej Amerike, máme západnú Európu. Nemôžeme úplne povedať, že Slovensko, respektíve východná stredná Európa kopíruje západnú Európu alebo Čínu. V každom prípade prvý základný aspekt toho, čo sa stalo v Číne, je, že ľudia, ktorí boli zavretí 2 mesiace, tak proste išli kúpať čokoľvek, lebo chceli sa socializovať, lebo sedieť doma a pozerať len filmy a hrať nejaké hry, bolo to naozaj náročné. Druhý aspekt je ten, že veľmi veľa ľudí, firiem tie auta mali objednané a nevedeli si ich odobrať. Takže ono to vizuálne vyzerá tak, že tie auta si niekto ide kúpiť vo veľkom množstve, ale to sú nazbierané objednávky za posledné 2 mesiace. Čiže najbližšie 3 mesiace ukážu, že či to tak naozaj bude, či to naozaj bude stúpať. Štúdie hovoria ale to, že bude to padať. To znamená, že principiálne hneď po tom, ako sa uvoľní pandémia, ľudia nakúpia, ale v zásade ako náhle bude citeľné to, že sa znížil dopyt,
ktorý v podstate je motorom ekonomiky, tak v tom okamihu samozrejme bude to citeľné nielen v automobilovom priemysle, ale úplne vo všetkom. Lebo zoberme si tak, že z 12 mesiacov HDP alebo proste čokoľvek, čo tu vytvárame, nejaká hodnota a tá hodnota sa rovná nejaká suma peňazí, tak zmizli. Tie peniaze zmizli a teraz povedzme si, na to sú naväzané úvery, mzdy, úplne všetko. Väčšina ľudí, ľudstva, existuje 90-95%, žije z mesiaca na mesiac. Maximálne majú zásoby na 3 mesiace. V predchádzajúcej relácii som povedal, že priemerné úspory východoeurópana sú niekde na úrovni 25 000 eur. Niekto môže v televízii si to porovnať, koľko on má na účte, ale principiálne z tohto sa veľmi veľa nedá vyžiť a samozrejme každý chce mať nejakú rezervu. Západná Európa má tie úspory oveľa vyššie, takže bude sa správať úplne inak. Ak môžem, ja by som iba doplnil pána Orta v tom, že ten trend sa určite zmení. Keďže doteraz boli priority či už spotrebiteľov alebo firiem. A predovšetkým jeden bol aspekt časový, to znamená, ako rýchlo sa dokážem premiestniť z miesta A do miesta B. A možno druhým aspektom bola cena danej prepravy. Teraz určite do popredia pôjde viac tá bezpečnosť a ochrana zdravia. Tým pádom určite vyššia bezpečnosť ochrany zdravia je, keď sa prepravujete v nejakej menšej skupine alebo individuálne, ako keď sa prepravujete nejakou formou masívnej hromadnej dopravy. Na základe dát z Číny, keďže tam to prepuklo najskôr a tá pandémia sa dokázala dať pod kontrolu relatívne rýchlo. Máme prvé výsledky a reálne prvé dáta, na základe ktorých môžeme čerpať a predpokladať ďalší vývoj vo svete. Ukazuje, že súkromné vozidlo využívalo pred vypuknutím epidémie 34% ľudí na danej vzorke. Následne po tom, čo sa im podarilo v Číne dostať pod kontrolu danú epidémiu, tak bolo to až 66%. Čiže tu je ten nárast obrovský. Takisto v prípade prenajmu vozidiel z danej vzorky bolo opýtaných 3% tých, ktorí využívali tieto služby, stúplo to na 6%. Čiže tam sa to dokonca až zdvojnásobilo. Ono naozaj pravda je, že pre súkromného vlastníka, ale samozrejme aj pri firmy vlastníctvo auta znamená nielen tú investíciu do samotného auta, ale sú s tým spojené aj rôzne iné poplatky, či už servisné poplatky, registračné poplatky, diaľničné poplatky, rôzne dane a tak ďalej. Myslíte si teda, že keď sa toto číslo, táto suma celá zráta, tak v konečnom dôsledku sa stane, že tá firma, alebo možno aj človek bude uvažovať o tom, že sa mu viacej oplatí prenájom auta, možno aj nejaký dlhodobejší? Čo myslíte, pán Ort? Ja si myslím, že veľmi silne sa zmenia návyky firiem a ľudí. A teraz skúsme si načrieť do minulosti. 30 rokov dozadu ziskovosť firiem bola zhruba trojnásobne vyššia ako je dneska. To znamená, máme kapitalistický systém, dopyt, ponuka, obrovská konkurencia kompletne vo všetkých sektoroch. Napredujú iba sektory, ktoré teraz nedávno vznikli a ešte neexistuje konkurencia. Zoberme si príklad Microsoft začiatkom 90. rokov, nemal žiadnu konkurenciu, obrovská firma s globálnym pôsobením. Posledných 20 rokov stagnuje bez ohľadu na to, čo vymyslí alebo čokoľvek v zásade nejakým spôsobom uvedie na trh. Áno. Tu je zásadný efekt ten, že celá tá globálna ekonomika má veľmi nízku maržovosť a čokoľvek sa stane typu koronavírus 19, tak principiálne máme situáciu, ktorá znamená, že tá firma nedokáže eliminovať akékoľvek straty a končí. Takže tie firmy samozrejme hľadajú nejaké spôsoby. Tu je možno zaujímavá ďalšia štatistika. 95% stredoeurópskych, ja nebudem hovoriť o Západe ani o Číne, o Amerike, ale 95% stredoeurópskych firiem má prenajaté priestory, v ktorých pôsobí kancelárie, sklady, parkoviska a tak ďalej. A na margo toho aj len 5% vlastní tie priestory. Zase na druhej strane zoberme si autá. Pri autách len 40 až 45% firiem má autá, ktoré má nejakým spôsobom financované, lízované, niekto sa o to stará. Nemá to žiadnu logiku, lebo keď si postavíte budovu, musíte mať správcu, musíte mať niekoho, kto sa o to stará. To isté musíte mať s autami. Samozrejme, vy kúpite 50 aut. Aký je rozdiel medzi tým, keď niekto kúpi 5000 aut, 10 000 aut? Áno, je to úplne o niečom inom. Čiže tento sektor očakáva sa veľký boom a každý jednotlivé, či je to súkromná osoba, alebo je to firma, mal by sa nad týmto zamyslieť. Lebo principiálne, čo auto? Musíte ho kúpiť. Tak to je prvý základný výdavok. Potrebujete ho poistiť, potrebujete ho servisovať, potrebujete vymieňať pneumatiky, musíte ho niekde parkovať. Prichádzajú elektrické autá, budete potrebovať tankovať. Určite tankovacia karta na jedno auto bude iná, ako keď budete mať fleetovú kartu. Takže toto všetko vytvára taký tlak
že aj keď ľudia nebudú chcieť presunúť sa do prenajatých aut, teraz samozrejme nehovoríme o superbohatých ľuďoch, ktorí kúpi si také onaké červené, zelené, veľké, malé, s tou strechou bez strechy, ale hovoríme o ľuďoch, ktorí v podstate dennodenne majú naozaj napätý ten svoj rozpočet, majú minimálne úspory, majú dennodennú nejakú výplatu, majú hypotéky a všetky ostatné nejaké poplatky a tí ľudia chcú nejakým spôsobom si užívať ten dnešný život. A mladí ľudia si ten život chcú dneska užívať, tá nová generácia. To som sa presne chcela spýtať, čo si vlastne myslíte, aký máte názor na nejaké to vlastníctvo auta, pretože my sme zvyknutí na to, že ľudia si radi dopriali auto, či už pekné, drahé, alebo aké teda chceli a dodávalo im to aj nejaký spoločenský status. To sa naozaj teraz začína meniť, lebo mladí ľudia, tá mladá generácia, oni už netúžia vlastniť veci. Oni chcú investovať skôr do iného, do zážitkov napríklad. Váš názor? Vlastniť možno ešte stále vo väčšine z nás je to, že áno, chceli by sme vlastniť, pretože máme pocit toho, že niečo skutočne máme. Čím je to? Možno je to v nás zakorenené z minulosti, keď, ja neviem, ešte počas feudalizmu každý chcel mať tú vlastnú pôdu a nie robotovať možno na panskom. Ale ten trend sa mení. Mení sa ten trend samozrejme aj u nás. Mení sa vzhľadom na situáciu a na možnosti daných ľudí alebo firiem. A keď dneska máte množstvo vecí, ktoré si viete zadovážiť, tak samozrejme aj ten váš rozpočet, či už firmy alebo bežnej osoby sa scvrkáva a nemôžete si všetko kúpiť. Alternatíva k tomu je, že viete si prenajať veci, zapožičať veci. A či už je to nejaký tovar nejakej krátkodobej spotreby alebo dlhodobej spotreby, podľa toho sa aj rozhodujete a podľa toho aj investujete ten svoj vlastný čas do porovnávania nejakých vlastností, ceny daného produktu, služby a podobne. Myslím si, že pri mladých ľuďoch bude teraz ten trend taký, že nebudú sa snažiť investovať toľko peňazí do kúpy veci do svojho vlastného vlastníctva, ale budú hľadať alternatívu vo forme, ako ste spomenuli, prenajmem si to vozidlo. Tí, ktorí budú mať také väčšie istoty, čo sa týka nejakého toho zázemia z pohľadu práce, tak si povedia, že OK, zvolím si nejakú formu dlhodobejšieho prenajmu, ale stále chcem mať to vozidlo prenajaté, pretože auto je pre mňa starosť, nechcem sa o neho starať. Keď sa mi pokazí, chcem ho dať nejakým profesionálom, ktorí sa o to postarajú, ktorí mi vymenia pneumatiky a tak ďalej. Takže toto si myslím, že tento trend pôjde viac do popredia a takisto firmy, množstvo firiem ešte na Slovensku stále bolo nastavených takým spôsobom, že mali množstvo výdavkov in-house. To znamená, že chceli si to nejakým spôsobom spravovať sami, napríklad aj ten vozový park. Po tejto koronakríze som na 99% presvedčený, že firmy budú hľadať, ako jednotlivé výdavky outsourcovať. To znamená, dá im to obrovskú flexibilitu v tom, že ak príde kríza a ďalšia kríza, a tie krízy sú cyklické, takže oni prídu, len je to vždy len otázka času a možno spôsobu, čo ju vyvolá, dá im to možnosť vrátiť ten vozový park alebo si ho flexibilne znížiť. Takže myslím si, že celá korona kríza v tomto smere je len taký spúšťač, že rýchlejšie prejdeme k tejto forme vlastníctva. Súčasná kríza, ekonomická kríza, čo ešte v zásade málo kto pociťuje, ale tá nezamestnanosť, slabý dopyt, to všetko len príde, je o renastavenie, lebo ľudia sa renastavili. Áno, prestali nakupovať v obchodoch, lebo boli zavreté, začali robiť e-commerce, čiže išli na webové stránky. Ľudia majú autá, menili ho každé 2-3 roky, teraz ho budú meniť 4-5 rokov. Zase to zmení to správanie. Lebo v minulosti bolo postavených len 300 dealerstiev po Slovensku a všetky predávali autá, lebo bol taký dopyt. A ten dopyt teraz momentálne taký nebude. A toto si ľudia proste na to budú nejaký čas musieť zvyknúť. Áno, pravda vie, že my máme tendenciu krízu, ktorá je teraz, porovnávať s tou, ktorá bola tá posledná. A to je tá kríza, ktorá bola zhruba pred 10 rokmi. Tak skúsme, v čom je iná táto? Vy už ste naznačili mnohé veci, ale napríklad spýtam sa konkrétnu otázku. Očakávajú ľudia a aj niektorí ekonómovia, že pôjde dole cena aut, že tie auta budú lacnejšie, možno aj o 25%, možno aj o viac. Tak čo vy na to? Je to pravda? Ono strašne veľa nám ukáže obdobie možno najbližších 3 mesiacov. To správanie aj trhu s autami sa stále mení. Naposledy, myslím, že to bolo minulý týždeň, globálna spoločnosť, ktorá požičiava vozidla, vyhlásila bankrot. Predstavte si, že toto bude mať na trh s autami obrovský problém. Ten bankrot vyhlásili zatiaľ teda iba v USA, ale na trh sa dostane možno až 1 000 000 vozidiel a tým pádom tie vozidla, ktoré sú už na trhu, tie jazdené vozidla, tam tá cena sa rapidne klesne. V predošlej relácii sme rozprávali asi mesiac dozadu, že tá cena jazdených vozidel pôjde hore. Čiže tie výkyvy sú
je to taká nejaká sinusoida a nikdy neviete, aká situácia ten trh konkrétne ovplyvní. Ale z dlhodobejšieho hľadiska, čo očakávame, je, že ten vývoj trhu s jazdenými vozidlami bude určite tou prvou voľbou, ktorú budú potrebovať tí, ktorí chcú presadnúť práve do vozidla. Typ prenájmu vozidiel bude veľmi populárny, ako som už povedal. Buď to budú krátkodobé prenajmy, alebo nejaké 12-mesačné prenajmy, alebo operatívne leasingy. A čo sa týka toho nejakého ďalšieho vývoja vo veľmi krátkej budúcnosti, tá cena sa určite bude teda niekde ešte nastavovať. Ale nemáme žiadnu veštiacu gulu, aby sme presne povedali teda, že ako to bude vyzerať. Ale osobne si myslíme, nové vozidlá budú drahšie, pretože ten dopyt po nových vozidlách bude nižší. A jazdené vozidla, tá cena sa bude ešte niekoľko mesiacov korigovať, ale v zásade by mala stúpať a prenájom vozidel zažije obrovský boom a tí, ktorí budú vedieť na to zareagovať najrýchlejšie, tak môžu byť v tom veľmi úspešní. A čo tie auta, ktoré sú síce nové, ale sú teraz v tých skladoch? Dobre, to si vysvetlíme. Principiálne s pánom Šulhaňom absolútne súhlasím. Vidie to, myslím, že úplne jasne a ten trh samozrejme z krátkodobého hľadiska toto nevykazuje. Skladové zásoby sa budú vypredávať. Čiže idete dneska na nejakú internetovú stránku, prémiová značka minus 27-30%. To je totálna devalvácia tej značky a bohužiaľ ten trh je taký, že hneď na to samozrejme klienti prejde kríza, znova budú chcieť túto zľavu a oni samozrejme povedia, že nie, ale to bohužiaľ by sa nemalo diať, ale bohužiaľ oni samozrejme tie skladové zásoby potrebujú vypredať. Čo sa týka ceny do budúcna, cena nemá dôvod klesať. Povedzme si prvú základnú vec. Produktivita práce nestúpla, nemáme tu žiadnu novú technológiu, robotizácia už je na nejakej úrovni. Hovoríme o Európe ako také a Slovensku. Sú tu obrovské tlaky na emisie, na digitalizáciu auta ako takého, čiže varovný systém v aute, povinné nejaké systémy, ktoré musia, čo sa týka chodcov a tak ďalej. Čiže je veľmi veľa technických a bezpečnostných prvkov, ktoré vyžaduje Európska únia do automobiliek, ktoré oni musia spĺňať aj v základných modeloch. Najviac to ovplyvní malinké auta, to znamená malinké auta, ktoré sme si vedeli kúpiť pred 2-3 rokmi pod 10 000, v priebehu 5 rokov podľa našich úvah stupnú na 15 až 20 000. Samozrejme, pokiaľ si kúpite prémiovú značku, ktorá stojí, 40 až 100 000, tak ten náklad nebude až taký vysoký, čiže to auto narastie možno o 2-3%, ale pri tých najlacnejších to bude najvýznamnejšie. Podľa toho, čo hovoríme, je zrejme, že ľudia si budú vedieť poradiť, ako sa presunúť z jedného miesta na druhé. Ale je tu aj tá druhá strana, o ktorej hovoríme teda tiež, že automobilky budú znižovať svoju výrobu, aut budú vyrábať menej. Akým spôsobom by bolo pre nich možno najoptimálnejšie? Čo by mali urobiť, aby sa na trhu vôbec udržali? Ten, kto dneska vyhrá, je ten, ktorý veľmi dobre odhadne budúci vývoj. Takže to, čo hovoríte, budúci vývoj je veľmi jednoduchý. Nízke emisie, sú to profitabilné autá, čiže nie lacné, zabudnime na lacné autá, profitabilné. A autá, ktoré spĺňajú emisie a sú bezpečnostné a samozrejme ešte veľmi podstatný prvok. Páčia sa zákazníkom. Dneska človek si nekúpi auto, ktoré sa mu nepáči, aj keď je lacné. Preto napríklad v Európe mnoho azijských výrobcov, ktorí takéto auta, ktoré nie sú ľúbivé, snažili sa predať v Európe a nepodarilo sa im to. Čiže ten zákazník v Európe je veľmi náročný. Napríklad, keby sme ho porovnali so Spojenými štátmi alebo Severnou Amerikou, nie je taká náročná v tom, čo vyžaduje od auta, lebo tam ten auto je prostriedok na prepravu a nie je taká veľká časť obyvateľstva je zameraná na tú kvalitu, ten dizajn, tú vôňu v tom aute a tak ďalej. Kdežto Európa je veľmi náročná a keď zaplatí za auto, chce v tom aute mať emócie bez ohľadu na to, že si kúpi nejaké miniatúrne autíčko a tak ďalej. Takže tu je ten najväčší rozdiel, čiže prežije to ten, kto veľmi dobre trafí trend. Ten trend sa dá odhadovať maximálne na rok, a to si zoberte, že vývoj auta ide 3 roky dopredu. Čiže na rok dopredu to trafí. Ja tu samozrejme niekomu reklamu nebudem, sú tu automobilky, ktoré toto trafili a v zásade budú profitovať z toho, čo sa momentálne deje. A žiaľ, automobilky, ktoré to netrafili, budú mať veľké problémy a je veľmi pravdepodobné, že nebudú existovať. To, čo dneska bereme ako veľmi bežné, môže sa stať, že tá automobilka úplne zmizne trhu a niekto ju kúpi. Áno, analytici, ktorí sa venujú tejto téme, hovoria, že teraz nastane veľký boj automobiliek o zákazníka, pretože tých zákazníkov bude menej a uspejú teda tí, ktorí budú asi inovatívni, ktorí dajú dôraz možno na nejaký zaujímavý dizajn a aj na ekológiu. Ja by som iba nadviazal na pána Orta. Automobilky sú obrovské reťazce, ktoré so sebou viažú obrovské množstvo nákladov. Takže tam bude strategické uvedomiť si jednu vec, ako rýchlo sa dokážu z
tej situácie dostať čo najlepšej finančnej kondícii. Prvá vec bude, ak sme boli dneska zvyknutí, že od jednej značky máme 20 rôznych modelov, ďalších 50 rôznych motorizácií na výber, tak toto sa veľmi zúži. To znamená, aby zostali profitabilní, tak tú svoju ponuku zúžia na také minimum, ktoré zákazník stále ale bude si chcieť objednávať. Druhá vec, štandardní výrobcovia vozidel predávajú svoje vozidlá cez importérov a tí zase ďalej cez dílerov. Tá dílerská sieť je niečo, čo je veľmi nákladné, nakoľko musíte mať nejaký perfektný showroom, ktorý veľmi dobre vyzerá, určitý počet zamestnancov vozidla na sklade. Niektorí výrobcovia vozidiel však zvolili už inú cestu a tá cesta je online predaj. Za rok 2019 sa celosvetovo cez online predaj predalo okolo 800 000 vozidiel. Podľa jednej štúdie vyzerá to tak, že za najbližších 5 rokov sa toto číslo dostane až na 6 miliónov. Takže to je jedna z tých možno inovácií, ktoré budú veľmi napomocné k tomu, ako zostať čo najprofitabilnejší. A druhá vec, ktorá je, ako ste už naznačili, emisie. Myslím si, že tento trend bude stále pokračovať, vyrábať vozidlá, ktoré produkujú čo najmenej emisí. Na druhej strane práve dnes už spomínaná lacná ropa môže trošku pribrzdiť zmenu v tom správaní spotrebiteľa, pretože dneska, keď máte benzín, naftu za veľmi, veľmi dostupné ceny, tak chcete samozrejme také vozidlo používať, ale zase to bude len otázka času, kedy sa aj toto skoriguje a to správanie prechodu či už na nejaké hybridné vozidla alebo na nejaké elektrické vozidla, to je to, kde si myslím, že bude ten vývoj ďalej pokračovať. Pani, mám na vás ešte jednu otázku pre oboch na záver. Je pravda, že žijeme teraz a budeme žiť ťažké obdobie z ekonomického hľadiska, ale možno sa na toto obdobie pozrieť aj pohľadom ekonómov, že každá kríza je de facto očisťujúci proces? Ja si myslím, že určite áno, pretože práve keď sa dostanete do štádia, že musíte riešiť to svoje prežitie, to firemné prežitie, tak sa pozriete, že OK, čo vlastne ja robím, čo mám na starosti a čo všetko je druhoradé. A začnete teda od toho druhoradého a zamýšľať sa nad tým, potrebujem toto k tomu, aby firma ďalej fungovala? Nie. Takže nájdete tam priestor na to, aby ste usporili nejaké náklady. A ďalšia vec. Častokrát, keď sa teda firmám darí, tak pozeráte sa na to, cez aké projekty viete vylepšiť či už daný svoj produkt, alebo ako viete diverzifikovať možno to svoje podnikanie. Príde kríza, pozriete sa na to, čo je profitabilné, kde, v akom štádiu sa daná vec nachádza. A zase, možno tam, kde ste sa bali už spraviť nejaké zásadné rozhodnutie, tak práve vďaka tomu, že vás tlačí kríza, spravíte a nepozeráte sa na to, koľko už prostriedkov do toho investovaných bolo. Takisto kríza vám veľmi ukáže to, že keď máte tým ľudí je vo firmách určite to najdôležitejšie, čo daná firma má, tak sa pozriete, ktorí ľudia sú tí, ktorí pre tú firmu žijú, ktorí sú nadšení z tej svojej práce a ktorí majú obrovský prínos pre tú firmu a možno tí, ktorí s tou firmou nejako bežali, pretože boli potrební vzhľadom na nejaké veci, ale tá efektivita tam chýbala. Čiže aj z tohto pohľadu určite dneska tá efektivita po koronakríze vo väčšine firiem nastane. Podľa mňa základnou prioritou ľudí by malo byť zachovať si, robiť čo najviac, čo sa týka kvality, efektivity a zachovať si svoju pracovnú pozíciu. Pretože tá nezamestnanosť, ktorú dneska vidíme, Rakúsko 13%, Spojené štáty 20%. A Spojené štáty, veľa ľudí sa čuduje, že prečo je to 20%. No lebo v Spojených štátoch v okamihu, príde kríza, tak oni zo dňa na deň dávajú výpovede. To u nás nefunguje, tak u nás sa to nahlasuje, nejaký čas to trvá. Čiže to, kým sa my dostaneme k týmto percentám, bude trvať tu 6 až 12 mesiacov. Čiže reálne nehovoríme teraz, že 6,5% väzu 4,5% pred mesiacom alebo pred dvoma je nejaký obrovský skok. Obrovský skok bude v oktobri, novembri, kedy ho reálne uvidíme a myslím si, že pôjdeme cez 20%. Na to sa treba pripraviť a samozrejme ten človek, ktorý dneska nejakú prácu má, mal by si ho maximálne vážiť, mal by bojovať spolu s tou firmou, či je to štátna, súkromná, malá, veľká, stredná, mal by bojovať o to, aby to prežil, mal by to precítiť, mal by pochopiť, čo je za ním a nemal by vnímať, že kríza tu je, že 2 mesiace koronavírus a mal by sa pripraviť, že to bude 2 roky. 2 roky je odhad. A samozrejme zase hovoríme o tom, že niekto niečo odhaduje, nemusí to byť správne. Môže to byť kratšie, môže byť dlhšie. Vždy je však lepšie sa pripraviť na niečo, čo je dlhšie a potom budeme príjemne prekvapení. Takže ja by som naozaj divákom alebo tým ľuďom, ktorí takéto niečo sledujú, o čom tu dneska rozprávame, povedal, prosím vás pekne, preberme sa. Toto nie je niečo, čo tu len tak zrazu niekto vypol a zapol a ideme tam, kde sme boli. Treba sa na to pripraviť, ale my môžeme aj vyhrať. Vy ste povedali o tom, že sú príležitosti. Áno, sú.
sú spôsoby, ako by sme mohli vyhrať. Sme malá krajina, máme tu veľa šikovných ľudí a práve tie nové sektory a nové nápady, ktoré vo svete by mohli byť použiteľné, môžeme nejakým spôsobom začať redistribuovať. Ale nie tým, že budeme niečo kopírovať, ale že sami tu niečo vymyslíme a začneme to pre ten svet robiť. Tak verme tomu, že to všetko dopadne dobre alebo lepšie, ako očakávame. Pani, ja vám ďakujem za rozhovor, za všetky vaše názory a informácie a prajem vám veľa úspechov. Pekný večer ešte vám želám. Pekný večer. Pekný večer, ďakujeme pekne. Vám ďakujem za pozornosť a verím, že zostanete v spoločnosti Teatry aj naďalej. Pekný večer.